Čauko, čauko, je Mouky a Gyroxinátor! a my budeme hrávať na tomto server, to bude v popisku videa a natáčame ďalší diel. Predtým, čo sme natáčali, to bol rýchly koniec, lebo som musel odísť. Tak dneska to pokračujeme, tak sa bavte. No, bude sranda. Ideme na to. No. Tak ja som tam našiel nejaké miny, tak tam idem skontrolovať. Ideš so mnou? No, počkaj, musím si udrieť myšku. Mám spotenú myšku. Sa potí moja myška, to je... A zombie, máš nejaký meč pre sebe? Nemám. Mám Zabíjať zavrel to. pred dverami. Tak lebo ty si mi zobral kameň. Tak, pavúci, idú pavúci Ale ty a máš kameň, poď domov, rýchlo. ja chcem pavúkov zabiť, ale ide po mne aj zombík a myslím, že som mŕtvy. Fakt myslím, že som mŕtvy. A nie som. Stále nie som. Dobíja sa mi život. No Mám žijem. pavúka, mám string z pavúka. A ja zo 4 stringov sa dá spraviť vlna, takže to je užitočné. Ja mám 2 stringy. Ja jeden, daj ich do čestky. Lebo to som ja zabil Hej, daj zóny. kameň, urobíme si meče však. No, ja mám drevený pre sebe. Vidíš v pracovnom stolíku dačo ty, keď tam ja dávam? Ja nevidím nič. Tu máš oný kameň. Hej, A sprav paličky máš? Nemáš? počkaj, Tak ja mám paličky. 4 paličky, ešte by si mi mohol dať drevko. Však som... On nemusel. Daj tam drevo do čestky, však, lebo som ti nechcel Ja, vyhodiť drevo. hodil som ti drevo, tak kľud chlapec. Chceš aj ty kamenný? Ja mám kameny už. No tak ideme na to. Poďme do miny. Počkaj. Toto ešte dáme do čestu. Pred dvere, to pred nosom dvere. Drevný meč. No, idem. Kde je tá majna? Poď za mnou. Tuto. Tam, kde sme začali, poď za mnou. Aj to. Vidíš ma? No. No poď. Poď, čakám na teba. Au, čo to bolo? Vajco. Tak poď dole. No som. Poď za mnou. Stále poď za mnou. Kamo, idem. Toto bude trocha boleť. Au. Dobre, poď dole. Iba pol srdiečka, nič sa nestane. Dobre, nerob tam metrek, zapoď dole. Ja A som robil. to niekde počujem zombíkov, tu bude spawner podľa mňa. Ale je tu aj železo. Uhlie. Tak aj železo je tam. Hej, uhlie je tu. Ale už tu zombíkov nepočujem. Koľko je? Aha, železo, dík železo. Som ti to hovoril. Však dobre, ale však ja som ho nevidel. Ja som si zabudol fakle. Ja však... No, tak choď domov a si urob. Ja mám pri sebe paličky a tuto je dosť uhlia, tak ja si spravím. Však ja berem práve uhlie. Voda! Aha, železo. Voda. No, vidím ju. Aj láva. Hlavne voda je tu. No, ja vidím lávu. Železo, Dosť zoberiem železo. Bereme. Ty vole, tu Uhlie koľko železa. Že? To som tu ja tuším nechal, či? Neviem teraz. Som tu nechal akože železo, normálne. A tu je železo. Zem. Tak hľadaj a kop. Ja zatiaľ kopem uhlie, si musím spraviť špakle. Kde je láva? Daj mi TPA. No však ja som pri tebe však. Vidíš ma? Ja kopem na druhej strane, tu som za tebou. Za mnou? Tak ti ukážem, kde je láva, poď za mnou. Vidím tu Tuto je žiarečky. A tu je láva. A cobblestone, ktorý tu spravila láva. Cobblestone generátor. Si môžeme vytvoriť doma, aby sme už nemuseli schodiť furt sem. Ale tu je veľká A pravda. zase lepšia je skala na stonebergy, takže... A železo hneď za uhliem. Ja za chvíľku pôjdem hen tam. Pôjdem domov. Čo sa bojíš, či dačo zabije, či čo? Nie, však
deň to vieš upiec a tak, vieš, aby Aj. som domáca pani, ale nie. No, ale fakt žienka domáca. No však možno hej, a možno nie, no. Aha, ďalšie železo, železo. Aha, ďalšie železo som našiel pri láve. Hej, len prosím ťa, nepadni do tej lávy. Ja kopem a odrazu som sa preboral k láve. Au, dačo ma zabilo. Zombíci! Veľa zombíkov! Darite, kde mám meč? Strašne veľa zombíkov, tu je niekde spawner, pomoc, Mouky! Tu je niekde spawner v blízkosti. No, vidím spawner, preto som tu počul toľkých zombíkov. Prečo je tu spawner? Áno, to je toto, to je dobré, máš fakle? Áno. Rýchlo, opevni to. A ober truhlice, rýchlo, ober truhly. Jo, enchant knižka, ty si mi už zoberal, daj. Ochrana proti výbuchu, 4. Jo, neprestrelnosť a jo, ohnivá moc, to je skvelé. Ochrana proti výbuchom, dáme to potom do čestky. Jo, toto je dobré. Škoda, že nemáme nežný dotyk. No. Ja si asi pôjdem zobrať svoj krompáč, ktorý mám v inom hrade a vyťažím to tu. Však hráme normálne survival, tak. Dobre. A dáme to tu aspoň do resky. Máš nejaký string? Mám 2. Tak vieš, ako sa dáva reska, že? Ja som to dal. Dobre. Ja zatiaľ si poberem železo, tuto. Ako domáca pani. Pojem variť obed. Aj večeru, aj všetko možné. A čo bude na obed? Kuracie mäso. No dobre, to by mohlo byť. Ale iba kuracie mäso. Nič iné. Jedno kuracie mäso pre mňa, ale pre teba niečo iné. Pre teba jablko, však chudneš. Jo, mám ochrana proti výbuchom. Uhú. Dá sa to do žestky. Gross. Jo, dobre, dal som si ten spawner do resky, tak pohoda. Rozbijem tie truhlice. No, pober ich. Ozaj, ty už tu nie si, že? Ty už si doma. Nie, už domáca pani. No. Preto som počul toľko zombíkov, mne to nešlo do hlavy. Už nemám kameň. A teraz tu istý Patrik Naťaž nejaký hento. Mne sa nechce poď vyťažiť kameň. Naťaž kameň, bože však. Si tam, si v bani, tak. Nažerem sa, lebo však mám málo srdiečok a nedoplňa sa mi život. Nepríjemná. Vidím ťa, no nevidím teba, ale vidím tvoju menovku dosť v diaľke. Som niekde pod domom teraz. Aj ďalšie železo som našiel. Bože. My budeme mať toľko železa, že budeme si robiť farmy. No môžeme si spraviť kovadlinu a tie knižky aj použiť potom. No len potrebuješ aj XP, no. Však ja som 8. Ja som 21. Nepríjemné pre mňa. Nepríjemná udalosť pre mňa. Lebo však aj z toho uhlia padajú XP a tak, aj že som mal aj predtým dáke. Vytvorím ešte jednu pec. No jasné. Donesem ti do nej dosť železa, či uhlia. No aj železa. Rozdelím toto. Taký divný pocit, keď na teba útočí 5 zombíkov a ty máš iba, a ty po nich ideš jablkom. Ja som po nich na nich útočil jablkom. Však máš meč, nie? Áno, ja som zvyknutý mať meč na jednotke, akože, a ja som mal na jednotke jablko. Dobre, troška nepríjemné, ale v pohode. No. Skoro dochádza krampaš, tak idem aj chodiť taký cobblestone. No, dobre. Ty vole, však poďme, hýb sa. Ja sa mám hýbať. Cvičenie prospievateľov. A ty si kde? To si zoberiem. Dám tak kachničku. Si stále doma alebo v bani? Nie, však ja som doma, však tu pečiem tento železo a tak.
Už máme 19, že? Ja mám No, ja mám teraz pre sebe 2 kocky železné, takže... Mám Taká, nechcem, jeden kameň. To je zaujímavé. Idem ešte na ťaženie. Ja mám pri sebe 27 kameňa. Dobre. Zase dúfam, že A nájdem teraz nejaké železo. niekto prejde do tejto, ako nájde tú baňu a odrazu spawner, jo, a okolo fakle, tak si to akože ide a tam rezidencia Gross spawner. Sakra! Sakra, ten grosinátor. Čo zabije. V PvPčku. PvPčku ja skorím každého skoro. Ja mám tak skvelý meč, lenže teraz mám iba kameny, tady to nič moc. Poď ku nám domov. Kachničku dať na jednu ránu, takže pohoda. Sakra, ja som nedomyslel, ako teraz hore. Ja aj home. Veď máme home, to je taká skvelá vec. Ten home, to je strašná dobrá vec. Vidím Sú ťa. otvorené dvere, takže ich zavri. Aha, lekno. Poď mi odomknutie PC, nemôžem tam dať veci. Aha, chleba. To je z tých čestiek. Ktoré PC však obidvoje? No, a jedna nie je odomknutá. Spravím si železný meč, ok. Aha. Nie,